Jojoman TV. A ja vás vítam u nového videa. Dneska si ukážeme, ako uploadnúť video na YouTube. Takže do vašej internetovej stránky si napíšete youtube.com. Tak, načítam to tu napravo. Môžete vidieť môj kanál, táde sa to dá tiež, ale hneď tu máte nahrať. Keď máte vytvorený kanál, tak si dáte iba tu nahrať. Nahrať. Áno, načíta nám to pomaly. Ako môžete vidieť, ja už neriešim. Tak, a tu dáte vybrať súbory na nahranie. Keď už ste natočili súbor, tak vám to ukáže do vášho toho dokumentu. Napríklad ja natáčam cez Bandicam, tak mi to naskočí tu. A tu môžete vidieť moje videá, i keď iba 3 z nich sú normálne, ktoré vydávam. A to vám pomaly načíta, ale figel je v tom, že vám naskočí toto, ale tu budete mať dolu čo dať do popisku a do toho. Budete musieť dať, chodne napíšete nič, nemusíte dopísať do toho, ale tu bude napravo publikovať a budete musieť dať na publikovať, inak vám to sa zobrazí sa vám to iba pre vás. Iba jednoducho pre vás. Tak dúfam, že sa vám video páčilo, že som vám pomohol. Zanechajte like a čaute.